Spojená škola sa skladá z dvoch organizačných zložiek. Strednej odbornej škole technickej a školy umeleckého priemyslu. Súčasťou Spojenej školy je školský internát a školská jedáleň. Na Strednej odbornej škole technickej máme študijný odbor 2697K Mechanik elektrotechnik, ktorý má rôzne odborné zameranie v súlade so školským vzdelávacím programom. A to autoelektronika, energetika, informačné mediálne technológie, priemyselná automatizácia. A učebný odbor 2683H11 elektromechanik, silnoprúdová technika. Škola umeleckého priemyslu má študijný odbor 8604M grafický dizajn, 3D dizajn. Každý odbor je nastavený na toto tisícročie. Študenti v rámci študijných odborov Spojenej školy sú pripravení študovať na vysokých školách, ale ako odborná škola sme priamo napojení na firmy v regióne. To znamená, že každý študent po úspešnom ukončení školy je pripravený do praxe. Som študentom energetiky na Spojenej škole Nižnej už 3. rok. Za tie 3 roky sme sa našli mnoho zaujímavých vecí. No, za mňa takou najvýznamnejšou bola inteligentná inštalácia. Jej využitie má pred sebou bohatú budúcnosť a používa sa vo svete čoraz viac. Študujem na tejto škole odbor informačno-mediálne technológie. Na tejto škole sa najviac zaujímavé na mediálne technológie, čiže je to buď tvorba grafiky, alebo online marketing, úprava rôznych fotografických vecí, alebo aj tvorba web stránok. Už ako malé dieťa ma veľmi zaujímali počítače, zaujímalo ma hlavne tvorba webových stránok a strih videa. Preto som sa aj z odporúčania mojich rodinných známych a aj mojich kamarátov, ktorí tu študovali, rozhodol, že na túto školu pôjdem. A už to teraz neľutujem, pretože v poslednom ročníku sa už teším, že tieto nové veci, ktoré sa tu naučím, využijem aj v reálnom živote.